Tanec je pre mňa všetko, rada tancujem a mám v pláne, keď budem veľká, učiť deti tancovať. Rada chodím na dance, lebo mi to dáva energiu a aspoň nebudem lenivá a sedieť doma. Tréneri sú na mňa veľmi dobrí a sú láskaví. Tak som za to veľmi rada, lebo bola som aj v iných tanečných školách, kde sme sa teda veľmi ďaleko nedostali. A to sú aj skvelí tréneri, takže áno, som za to rada. Môj najobľúbenejší tanečný štýl je hip-hop a veľmi rada ho tancujem. Do Dance Company rada chodím preto, lebo sú tu dobrí ľudia a veľmi dobre nás učia tréneri a veľa sa toho naučím. Tréneri sa správajú ako mne tak, že sa mi so všetkým pomôžu, podporia ma a mi povedia, čo mám robiť lepšie. Tanec pre mňa znamená uvoľnenie, že sa pri tom zabávam, je to veľká zábava a strašne ma to baví. Na tréningoch ma strašne baví, že sa koľkokrát aj zasmejeme, je to tam super a je tam veľká zábava. Najradšej na svojich trénerkách mám to, že sú vtipné, potom, že vedia pekne tancovať a veľmi pekne sa obliekajú. Z Company sú tu super kamaráti a super tréneri. Tanec pre mňa znamená šport a veľmi ma to baví. Príhoda z Dance Company je, keď som prvýkrát prišla na tréning a všetci ma tam tak zvítali.